Ja som si ešte spomenula, poviem to len tak ešte k tejto téme, že to nemusí naozaj byť, akože svadobná cesta môže byť katastrofa. Ja si spomínam na svoju. Už len prvé, čo vám poviem, my sme sa brali v septembri. V septembri sme na svadobnú cestu išli do Poľska, do mestečka Kobřeg. Už tu by ste sa mohli smiať v podstate. K Baltickému moru, kde o kúpaní a o čomkoľvek nemohlo byť ani reči. Objednali sme si bývanie na súkromí. Išli sme s manželovým priateľom, lebo on jediný mal auto, my sme nemali. Boli sme traja. Na tom súkromí bola iba jedna izba. Čiže traja? Len čo sme vychádzali do Poľska, tak už išli sme cez Nitru, už tam skončil muž na pohotovosti zubnej, kde mu otvorili zub, dali mu tam nejakú liečivú vložku. Hneď na druhom Poľsku sme zistili, že mu otvorili zlý zub. Tam nebola žiadna pohotovosť, len súkromní zubári. Všetko, čo sme chceli s láskou prepiť, sme venovali zubárom. A do posledného dňa mal tie problémy. A keď sme si tam sadli, ten prvý večer do tej izby, kde sme boli všetci traja, tak som si tak sadla a hovorím, Kriste Pane, toto je moja svadobná cesta. Ten môj muž spuchnutý tam, slina, skôr spál, neviem koľko, ibuprofenov. Áno. Vlastne šťastie, že tam bol. Áno, o tom to bolo, že teda presne povedal, pozri sa, že môžem ísť aj do hotela, hej, ale je to tvoja svadobná cesta, čo ja by som pre kamaráta neurobil. No, ponuka tam bola, ale však vieš, drahý, že by som ani náhodou. Tak ja som bol od tohto uchránený, ja som išiel do Maďarska. Ešte lepšie. Na svadobnú cestu. Ale bol som uchránený od takýchto vecí, pretože hneď Išiel na sám. Hranici nám našli 1000 forintov a vrátili nás domov. Ja som bola v Modre. Na svadobnej ceste. Ako bolo? Super. Tiež traja?